Hentý kokot Herkules čo čumí, mám mu najebať? Hento je jaká krásna dáma. Hente by som jak lízal panty aj pety. Bochník. Kámo, ja ti hovorím, hovor to prosím ťa trošku tichšie, lebo fakt, že vrieskaš. Koko, čo, kto? Kto? Čo? Kurva, ukáž mi ho, kto má problém, ja ho vyrieším, more. Počúvaj ma, tá moja, tá by mi aj modré z neba dala. Hneď z rána ja jeho pošlem do truby jak štrúdlu. Kámo, prestaň, veď sa tu na nás pozerajú ľudia. Ale ja ich jebem. Včera večer sme jak jedného čava upratali, len sa klepal. Len tak sa mrvil na tej zemi, jak omorvinka, more. Aj tento, keď neprestane gániť, tak dostane takú na piču. Firma šlape, dobre, neboj sa nič. Teraz mám jednu zákazku v Trnave, to zbúchame rýchlo s tými mojimi kokotmi, 3 mantavými. Ja nebudem ani nič robiť, nech robia na mňa, kokoti vyjebaní. Dobre, idem ja zaplatiť, ponáhľam sa domov. More, čo si nedočkali, čo máš hemoroidy, keď nevieš obsedieť? Kokot, ešte, že tohto sedláka vidím raz za uhorský rok, lebo by ma jeblo každý deň s ním kávičkovať. Ak ťa toto video pobavilo, nezabudni sledovať môj profil.